V rómskej osade v Michalovciach kradli Rómovia všetko, čo im prišlo pod ruky. Z novostavieb 2 bytoviek zmizol stavebný materiál aj zariadenie bytu. Takýmto spôsobom si chceli osadníci privyrobiť skôr, než sa tam nasťahujú noví nájomníci. Do jedného z domov z bytmi nižšej kategórie sa majú nasťahovať Rómovia už v predvianočnom čase. Ich budúci susedia dostali do užívania byty pred niekoľkými rokmi. Dnes sú v dezolátnom stave. Na prilepšenie si využili bezprostrednú prítomnosť stavebného materiálu, aj keď stavba je chránená 2 strážnikmi. Páchateľ vykonal vlámanie do príručného skladu, odkiaľ odcudzil bežné pracovné náradie a rôzne káble elektrické, čím takto pre firmu spôsobil škodu vo výške 365 eur. Nedávno tu policajti pri krádeži prichytili 3 deti. Rodičia sa v čase nášho natáčania poskrývali dnu a mnohé z detí sa tvárili, že o ničom nevedia. To ty žarovky v noci. Žarovky z toho zobrali. To ty veľký dreva. Podľa chlapca ľub poskrývali do miestnosti za týmito dvermi. Aby sa dostali ku káblom sekerov, vysekali omietku a káble prestreli nožnicami. Robotníci tak museli to isté miesto viackrát murovať. Kompletne zničili aj dvere so zámkom. Páchateľovi hrozí trest odňatia slobody až na 2 roky. Z Michaloviec pre televíziu Peter Ferko.